Zdravím vás, moje meno je Walter, som z internetového obchodu Plastyshop.sk. Som veľmi rád, že vám dnes konečne môžem predstaviť nové striekacie zariadenia značky Earlex, ktoré zaraďujeme do ponuky. Ukážeme si, aké sú prevratné výhody týchto striekacích zariadení. Viem, že viacerí z vás sa na to už dlhšie tešili, takže poďme na to. Mám tu pred sebou na stavce striekacích zariadení Earlex a Wagner. Wagner práve kvôli tomu, lebo to bola jedna z najobľúbenejších značiek, pokiaľ sa jednalo o aplikáciu Plastidipu. Toto konkrétne je nadstavec modelu V610, ale tento univerzálny nadstavec sa používa taktiež pri modeloch 550, 560 a dokonca aj pri niektorých vyšších modeloch. V podstate nie je veľa rozdielov. Na oboch je možné nastaviť prietok farby, taktiež je možné nastaviť orientáciu roztreku na vertikálnu, horizontálnu a bodovú. Významný rozdiel však je v tryske. Pri Wagneroch je tryska ešte plastová, kým pri Earlexoch je tryska kovová, čo znamená, že roztrek je presnejší a tryska taktiež aj viac vydrží. Teraz si porovnáme tieto dve striekacie zariadenia v praxi na tejto skúšobnej kapote. Nastriekame si najprv jeden biely pruh Wagnerom a hneď pod tým Earlexom a uvidíme, aký bude rozdiel. Ako môžete vidieť, pri Wagneroch je vzor roztreku nevyvážený. To znamená, že v spodnej časti sa nanáša viac materiálu. Konkrétne v tomto prípade tu môžeme vidieť už nejaké mierne stekance. Týmto stekancom sa samozrejme dalo zabrániť rýchlejším pohybom striekacej pištole, avšak vtedy bola vrstva v strednej a vrchnej časti príliš tenká. Tento efekt môže mať za následok, že po aplikácii Plastidipu na väčších rovných plochách vám zostanú nežiaduce pruhy. Na rozdiel od toho Earlex, veľmi vyvážený vzor roztreku po celej dĺžke, všade sa nanáša rovnaké množstvo materiálu. Aplikácia pomocou striekacích zariadení Earlex je teda o poznanie jednoduchšia a hlavne kvalitnejšia. Takže videli ste porovnanie striekacej pištole Earlex a Wagner. Čo sa týka dostupnosti týchto striekacích zariadení, predpokladaný termín dodania k nám od výrobcu je koniec októbra. V prípade, že viete, že budete mať záujem o túto striekaciu pištol, odporúčame zadať predobjednávku za zvýhodnenú cenu, ktorá bude samozrejme vybavovaná prednostne. Tieto striekacie pištole sú dostupné už aj teraz v požičovni. To, ako požičovňa funguje, si povieme v ďalšom videu. To je zatiaľ všetko odo mňa. Ak máte akékoľvek otázky ohľadom Plastidipu, ohľadom aplikácie produktov Plastidip, neváhajte nás kontaktovať telefonicky alebo e-mailom. Všetky dôležité kontakty nájdete pod týmto videom. Teším sa na vás v ďalšom videu. Majte sa pekne.